Po uplynutí funkčného obdobia sa v októbri uskutočnili výberové konania na funkcie riaditeľiek dvoch hradockých základných škôl. Výberové konania sa konali z dôvodu uplynutia 5-ročného funkčného obdobia vo funkcii riaditeľiek týchto základných škôl. V základnej škole na Hradnej ulici bude pani riaditeľkou Viera Jurišová, ktorej nové funkčné obdobie začalo 8. novembra 2009. Na základnej škole Jozefa Dekreta Matejovej vyhrala inžinierka Ľubica Dronzeková, ktorej obdobie začína vlastne 14. novembra 2009. Pani riaditeľka, boli ste jedinou kandidátkou na funkciu riaditeľky školy pre nasledujúce funkčné obdobie. S akými predsavzatiami začínate? V mojej prezentácii som sa zamerala na tri také časti, a to je výborné výchovno-vyučovacie výsledky a rozšírenie výborný ponúknutý učebný plán, potom vzdelávanie učiteľov a tretia oblasť je na životné bezpečné prostredie detí v škole. Zmenili sa vám podmienky na výchovu a vzdelávanie po rozsiahlej rekonštrukcii, ktorá prebiehala na škole? Určite. Vidno to v pekných priestoroch školy. To sa nedá porovnať, ako teplo máme teraz, ako sme mali, keď boli obyčajné drevené okná. Deti si myslím, začínajú si viacej vážiť, v akom prostredí vyrastajú. Takže ono aj prostredie vychováva. Pani riaditeľka, s akými predsavzatiami nastupujete do novej funkcie? No, školský rok už začal, takže nastupujeme alebo pokračujeme v tom, čo sme začali. A keď sú predsavzatia, musíme samozrejme dokončiť budovy školy, rekonštrukciu. Čo sa týka budov, čo sa týka vyučovacieho procesu, budeme ďalej pokračovať v rozbehnutom školskom vzdelávacom programe. A čo sa týka personálnych zmien, zatiaľ žiadne neplánujeme. V konkurze ste získali väčšiu podporu ako doterajšia pani riaditeľka. Ostáva pani Konupková v tejto škole po odovzdaní funkcie? Áno, pani riaditeľka bývala ostáva a bude učiť svoje predmety. Bere biológiu po mne a športovú prípravu a telesnú výchovu. Veľa záleží na nových riaditeľkách, či udržia úroveň základného školstva v Liptovskom Hrádku aspoň tak, ako bola doteraz.